Dobrý deň, priatelia, vítam vás pri ďalšom videu. Chcem vám zaželať do nového roku všetko to najlepšie, splnenie všetkých vašich túžob, ale hlavne pevné zdravie. Aj keď sa zdá, že je toto želanie už tak trošku sprofanované, ale tým, že som zdravotná sestra a tiež som si prešla nejakými ťažkými zdravotnými záležitosťami, tak viem oceniť jeho hodnotu a veľký význam, pretože keď ho strácame, tak všetky ostatné veci strácajú na hodnote a na význame. Tak verím, že tento rok budete mať pekný a ja sa budem snažiť vám poradiť aj nielen čo sa týka starostlivosti o ľudské telo a o pokožku, ale čo sa týka vášho zdravia, nejakými mojimi radami a doporučeniami, tým, že holistickou medicínou sa zaoberám už 30 rokov. Takže keď vás niečo trápi, čokoľvek, vieme to rozobrať na mojich sedeniach, pri mojich terapiách alebo na mojich procedúrach. Samozrejme, že tieto procedúry nie sú len pre dámy, ako sme zvyknutí, ale aj pre našich pánov. A samozrejme mám tam špeciálnu procedúru, ktorá je pre detičky. Je to špeciálne vytvorená procedúra a terapia, aby to bola pre nich zároveň hra, aby to bolo pre nich zároveň zaujímavé, ale aj aby to malo pre nich nejaký aj zdravotný a duševný význam. Takže aj túto terapiu nájdete na mojej webovej stránke www.elixirplus.sk. Je tam jedna procedúra, na ktorú chcem upozorniť. Volá sa Chakris a aby ste vedeli, ako vyzerá, tak ja aspoň ukážem z letačika. Je to takáto kryštálová svetelná posteľ. Trošku aspoň náhľad, aby som vám ukázala, tak toto vyzerá. Nielen, že s ňou poriešite zdravotné veci, ale nádherne pri nej zrelaxujete, prídu vám možno počas tej terapie aj odpovede na nejaké vaše otázky, keď riešite nejaký problém. Zrazu možno zistíte, že viete, akou cestou sa vybrať a čo preto vlastne urobiť. Mnohí ľudia si pri tejto terapii nielen poriešili nejaké svoje nejaké duševné problémy, že boli príliš vystresovaní, unavení, vyčerpaní, napríklad trpili nespavosťou, ale pri pravidelnej terapii a ošetrení vlastne tieto príznaky sa všetky zmiernili. Pri tejto terapii ja doporučujem 10 sedení a takých 2-3 krát do týždňa a po vybratí celej tej kúry uvidíte, že sa budete cítiť podstatne lepšie a dámy, aby som povedala nejaký aj bonus pre vás, tak má aj anti-age účinky. Mám pri nej aj malú ručnú Chakris, s ktorou riešim nejaké zdravotné problémy, keď napríklad je niekto po operácii ramena, tak vieme nastaviť tú terapiu tak, aby sa tam zbytočne netvorili nejaké zápaly a nejaké opuchy. Alebo niekto má zrovna akné, alebo napríklad herpes, tak videla som aj sami klienti sa mi potom chválili, že herpes, ktorý liečili týždeň, 2 týždne, zrazu trval 3 dní. A sama mám aj s tým skúsenosti, že ten proces regenerácie a tej liečby je podstatne zrýchlený. Ja sama som si podstúpila nejaké operácie, keď som si vypomáhala počas tej už liečby po tej operácii aj z Chakris, tak aj lekár bol veľmi prekvapený, že ako rýchlo sa mi to regeneruje, lieči, že sú tam není opuchy, že sú tam není nejaké zbytočné zápaly. Ďalšia terapia je masáž tibetskou miskou a teplým olejom. Je to veľmi príjemná a dobrá masáž.
nie len hlboko relaxujúca, ale tým, že masírujeme jednotlivé meridiány, tak zároveň má aj zdravotný efekt. Vieme, že každý ten meridián prechádza nejakou orgánovou sústavou a potom my na ňu vlastne vplývame tak, ako je zen masáž, kedy vlastne jemnými dotykmi a roztiahnutím tých jednotlivých bodov a tých dráh vplývame na jednotlivé tie body, na jednotlivé tie meridiány, vplývame vlastne energeticky, to znamená, tá masáž nie je len relaxujúca, ale hlavne má vlastne nejaký taký ten ozdravný účinok a pri tej masáži vlastne uvoľňujeme a to bruchohára, kde vieme, že je vlastne, alebo teda kto sa aj zaoberá týmito vecami, rôzne tí terapeuti, čo sa týka východnej medicíny, tak že tam je vlastne to stredisko tých emócií a jednotlivých tých, je tam takéto centrum tých orgánových vlastne sústav a aj toto potom vlastne pri nej uvoľňujeme. Vieme, ja vám viem tie procedúry potom tak špeciálne nakombinovať, okrem toho, čo nájdete aj na tej mojej webovej stránke, aby sme čo najlepšie vyriešili tú záležitosť a vec, ktorá vás trápi, alebo s čím ste vlastne prišli aj ku mne. To znamená, vieme urobiť ešte aj iné kombinácie a iné balíčky. Súčasťou každého toho sedenia, každej tej procedúry je nejaká taká anamnéza, nejaká taká konzultácia, kedy si najprv prejdeme, či to účinkovalo, nakoľko, čo by ste potrebovali, ako máte predstavu, rôzne tieto dôležité nejaké fakty a potom napríklad ja vám mu niečo doporučím, alebo vy by ste mali nejakú predstavu, alebo túžite po nejakej tej procedúre, že chcete len toto a toto a toto ste si našli na tej mojej webovej stránke. Takže budem sa tešiť na vás pri mojich procedúrach. A ešte jedna vec, aby som nezabudla povedať, tí, ktorí chodia potom ku mne na tie procedúry a na tieto terapie, tak samozrejme, že automaticky potom dostávajú aj zľavu na produkty Altegrey, s ktorými vlastne pracujem. Značka Altegrey dáva tie zľavy iba raz do roka a na konci roka, vždycky keď sú Vianoce, aj teraz ste videli na mojej webovej stránke či na Instagrame alebo na Pintereste ponuku vianočných balíčkov. Táto akcia už skončila 31. vlastne decembra, ale stále vlastne platí, že klienti, ktorí ku mne chodia na procedúry, na produkty, keď si vyberú nejaký krém alebo nejaké sérum, tak dostanú odo mňa zľavu. Ďalšia novinka je, že od asi možno februára, zatiaľ to nie je úplne isté, budete môcť si vybrať tieto procedúry aj v Bratislave, keďže budem pôsobiť aj tam. Takže samozrejme, že Bratislava okolie nebude bežať na procedúry až do Žiliny, jedine, že tu majú nejakú rodinu a spojili by príjemné s užitočným. Ale od februára si, milí priatelia, budete môcť vyskúšať a relaxovať pri mojich procedúrach už aj v Bratislave. Takže na tomto sa ešte pracuje a budem rada, ak máte nejaké otázky alebo nejaký váš názor, či by ste to privítali. Píšte mi buď do komentárov, alebo mi volajte, alebo aké procedúry by ste napríklad radi videli alebo privítali, čo by som ešte mohla navyše zaradiť, aké sú vaše potreby. Určite nad tým potom pouvažujem a budem prispôsobovať vaše potreby. Nebudem ja sama možno nejako hľadať a zaradzovať niečo a možno by to nemalo potom nejaký
úspech alebo nejaký taký dopyt. Možno vás zaujíma niečo, alebo čo by ste radi privítali a mali vlastne v mojej ponuke. Tak ak máte nejaké tipy alebo nejaké túžby, tak mi dajte vedieť, budem sa tešiť. Môžete mi kľudne písať, aké témy vás zaujímajú, čo by ste privítali, aké video, na ktorú tému, čo by sme mali rozobrať, čo vás zaujíma, možno z holistické medicíny, čo sa týka starostlivosti o ľudské telo a starostlivosti o pokožku. Takisto želám vám úspešný, nádherný, krásny rok 2026. Vidíme sa pri ďalšom videu alebo na mojich procedúrach. Ahojte!